Ahojte akčné ženy. Vítajte pri sledovaní novej časti nášho podcastu. Moje meno je Tamara a mojím dnešným hosťom je PR špecialistka Naturamed Alexandra Melicherová. Vítaj. Ďakujem za pozvanie. Podcasty počúvame takmer každý deň a počúvajú ich mnohí z nás. Počúvame ich doma, v aute, v práci a majú za úlohu možno, že edukovať, niekedy nás zabaviť, veľakrát odpromovať nejaký produkt. No vy ste vytvorili podcast, ktorý spája všetky tieto aspekty dokopy. Prečo ste sa rozhodli pre takýto krok v Naturamed? Vieš čo, urobiť podcast v Naturamed, táto myšlienka tam už bola tam už dlhšie, ale podľa mňa my sme potrebovali, aby nejak táto myšlienka proste vyzrela. Uh-huh. A teraz si myslím, že už sme na to pripravení, aby sme mohli vydávať von to, čo chceme vydávať. Ako Naturamed by sme chceli vlastne poskytnúť našim zákazníkom a nielen im, pretože môže to zaujímať aj niekoho iného, taký pohľad do našeho vnútra, že kto je vlastne Naturamed, čo robíme, prečo to robíme a zároveň sme chceli poskytnúť aj taký priestor, vlastne, kde by sme mohli poskytovať rady a užitočné informácie ohľadom zdravia a výživových doplnkov. Ale chceme to robiť tak, aby to nebolo úplne, áno, aby tam bol odborník, ale aby to bolo takouto ľudskou rečou, že to vlastne pochopí každý. Že to pre bežného spotrebiteľa ten Áno. podcast. Ale tých podcastov je v dnešnej dobe strašne veľa. Vieš nejako vypichnúť, v čom je ten váš iný? Tak ten náš podcast je určite iný v tom, že každá epizóda bude vlastne iná, bude sa zaoberať niečím iným, pretože my sme to chceli pojať vlastne tak, aby bol jeden podcast o našej firme, ďalší podcast o nejakom našom napríklad aj výživovom doplnku, áno, lebo ja si myslím, že možno, že každý náš výživový doplnok by si zaslúžil mať svoju vlastnú epizódu, aby sme vedeli tým ľuďom povedať, na akú problematiku tento výživový doplnok funguje, aké má zložky, prečo sú dobré a tak ďalej. A potom sme sa rozhodli robiť také podcasty vlastne aj také uvoľnené, že napríklad s našimi ambasádormi budeme mať podcast napríklad so Zuzkou Tlučkovou, ktorý bude vlastne o nej, potom chceme ešte o nejakých našich spoluprácach, ktoré by sme taktiež chceli vyzdvihnúť. Že vlastne ten človek si potom môže vybrať, čo ho zaujíma a nebude ten podcast vždycky o tom istom, ale budeme chcieť držať takúto líniu o tom zdraví. A vy okrem toho teda, že spájate strašne veľa aspektov rôznych, či už firemných, práve o zdraví, čiže je tam aj nejaký edukatívny základ, tak zaujímavosťou je, že vy dokonca aj striedate tie jazyky. Striedate slovenský a český podcast, respektíve jazyk v tom podcaste. Prečo sa toto stalo? Ako ste k tomuto prišli? Pre nás je to absolútne prirodzená vec, aby sme mali Česko a Slovensko dokopy, lebo vlastne my ako Naturamed fungujeme v Česku i na Slovensku a robíme to ako jeden tím vlastne. Takže pre nás je absolútne prirodzené, aby tieto podcasty mali nejaký svoj zastrešený domček a tie podcasty sa striedali český a slovenský. Myslím si, že nie je úplne problém, že my nás môžeme spájať, boli sme aj spojení. Nie je problém, aby si Čech vypočul slovenský podcast alebo naopak Slovák ten český. A máme to aj tak, aby sa tie témy neopakovali, že teraz ja keď dám v Čechách podcast o omega-3, tak už ho potom nebudem dávať na Slovensku, lebo už tam potom vlastne je. Prirodzene, že vieme sa prepájať, ako tie národy počúvať jeden druhého. Presne. Keď sebe pozrieme celkovo na ten prehľad epizód, oni sú naozaj rôznorodé. Začali ste práve pilotnou epizódou pod pokličkou firmy a prečo práve ste sa rozhodli, že idete nám ukázať niečo z vášho backstageu, z vášho zákulisia? Vieš čo, táto epizóda je zaujímavá aj v tom, že v nej vystupuje vlastne náš riaditeľ Naturamedu Martin Kozovský, ktorý sa až toľko neukazuje, ale keď už, tak si myslím, že to robí dobre. On je vlastne, je to hlava tej firmy, s ním tá firma vlastne rastie, aby som nepovedala úplne blbosť, tak je tam 13. alebo 14. rokom a on je ten, ktorý vlastne pod tú pokličku tej firmy vidí. A tento podcast by mal byť o tom, sú tam veci, ktoré sa bežný človek len tak nedozvie. A nedozvie, napríklad mnohé z týchto vecí sme nevideli ani my zamestnanci, čo on tam rozpráva, lebo on komunikuje s tými našimi majiteľmi, s tými normami, takže on tam rozpráva o tom, prečo vznikla Naturamed, kto ju založil, kedy ju založil, akí sú vlastne naši šefovia, akí sú to ľudia, tí norovia a podobne. Takže myslím si, že toto je veľmi zaujímavý podcast, také dobré intro a potom už môžeme ísť do takých aj hlbších tém. A povedal by si, že v tomto podcaste odhalil niečo, čo by si nečakala na prvú, alebo čo by divák nepovedal, že takto to naozaj funguje?
Asi čo ma prekvapilo, tak bolo to, že rozprával o tom, že už mu nie sú len nadriadení, ale sú to už aj jeho priatelia. To je krásne. Takže to mi prišlo také pekné, lebo človek ich má akože také studené nosy tých norov a je to zaujímavé určite. Diváci by si to mali pozrieť. V druhej časti ste uvítali Zuzku Tlučkovú. O čom bol tento podcast? Tento podcast bol vlastne ako môj prvý, ako moderátorky vôbec, tak bol, som zistila od Zuzky Tlučkovej, že to bol aj prvý jej podcast. Mne príde veľmi zaujímavé, že ešte teda v žiadnom podcaste nebola, takže si myslím, že naši zákazníci alebo aj bežní ľudia, tým, že ona je naozaj akože vážená herečka, áno, tak by ich mohlo zaujímať príbeh Zuzky Tlučkovej. Ja sa jej na začiatku hneď pýtam, ako sa dostala k herectvu a potom vlastne rozoberáme to, ako dostávame sa zase k tomu zdraviu a rozoberáme, ako sa ona regeneruje, čo robí, ak už je to na ňu veľa, aké má svoje nejaké návyky, ako vníma napríklad ten tlak na výzor na ženy, čo si myslím, že je akože tiež zaujímavá téma. Takže toto bol taký pre obidve náš prvý podcast a musím povedať, že veľmi to bolo príjemné, veľmi to bude zaujímavé a je to práve ten uvoľnenejší podcast, kde nie je žiadny predaj, žiadne takéto ako keby veci. Práve tieto inšpiratívne ženy a zdravie je niečo, čo zároveň spája Naturamed, ale aj akčné ženy, keďže my sa tejto téme dlhodobo venujeme. A práve tuto prichádzajú asi aj tie edukatívnejšie epizódy, ktoré vás priviedli k vašej tretej, kde ste mali odborníka, docenta Mariana Hajdúcha. A verím, že ten tón možno toho podcastu bol o niečo odbornejší. Na akú tému ste sa bavili? Tento podcast je na tému omega-3 mastných kyselín. Áno. Práve to je to, ako si ty povedala, že chceli sme určite mať v podcastoch aj odborníkov, práve kvôli tomu, že ja sa tu nebudem baviť len tak s niekým o veci, ako je omega-3. Jasné. Keď je na to 1000 a 1000 štúdií a my to chceme, tieto informácie chceme počuť naozaj, aby boli relevantné od naozaj odborníka. A on je tu o to, on vlastne rozpráva, tam už ideme do toho produktu nášho Omega Marine Premium, ktorý je vlastne matkou všetkých našich produktov a je to aj zároveň prvý produkt, s ktorým Naturamed vôbec začínala. A rozpráva tam o tom, prečo sú dôležité, ako ich konzumovať, kedy ich konzumovať, s čím sa vstrebávajú a na čo sú vlastne dobré. A ja si myslím, že tento podcast, ono už ich je asi dosť veľa na tú tému omega-3, ale my sme jednoducho museli s týmto prísť, lebo je to proste naše omega-3 je naša. Jasné. Rozprávame tam o tom aj, prečo je najpredávanejšia v Čechách a na Slovensku, odkiaľ berieme tento olej, čím je to výnimočné a podobné informácie, ktoré si myslím, že mnohých zákazníkov zaujímajú. Určite, ak si niekto rozhodne pre ten produkt, je skvelé, že edukujete v tejto oblasti. Vy ste teda, ak správne chápem, urobili podcast s odborníkom o omega-3 s pánom docentom a potom ste ďalšiu epizódu venovali aj samotne teda produktu, hej? Táto epizóda o omega-3 je obecne omega-3, ale je tam aj zapojené, že sa bavíme vlastne aj o tej našej omege. Lebo on tam napríklad hovorí aj také veci, že ako si správne vybrať dobrú omegu. To nie je teraz o tom, že ja budem hovoriť, že vyberte si nutne tú našu, ale aké sú parametre toho vybrať si správny výživový doplnok ako taký, aby si naozaj vedela, že je to ten správny a je dobrý. Lebo nie všetko drahé je dobré a nie všetko lacné je zlé, ale vždycky je nutné si pozrieť určité parametry, ako je pôvod a tieto podobné veci. Takže myslím si, že je veľmi užitočný, akože obecne. A určite o tejto téme ste prešli potom dokonca k hormonálnym zmenám. Čomu sa venoval tento podcast? Zostávame v tom centre toho zdravia? Áno, zostávame v centre zdravia. Tento podcast bol s pani doktorkou Ivetou Pošekovou. Pani doktorka Iveta Pošeková pôsobí vlastne ako naša odborníčka pre Naturamed za Slovensko. Odpovedá nám na otázky od našich zákazníkov. Títo zákazníci, my máme ako keby na naturamed.sk/poradňa svoju poradňu. A tam naši zákazníci môžu pokladať pani doktorke otázky ohľadom zdravia a výživových doplnkov a ona nám na to odpovedá. Pani doktorka Pošeková má zároveň veľkú základňu sledovateľov na Instagrame aj na Facebooku, takže mnohí ľudia ju už poznajú. Ona robí také edukatívne videá o zdraví.
A bolo úplne prirodzené to, že sme si ju pozvali my, Jasné. pretože ona už má skúsenosti s rozprávaním veľmi veľké a vlastne spolu spolupracujeme, takže toto bolo prirodzené a táto epizóda o hormonálnom zdraví sa venuje vlastne tejto problematika hormonálneho zdravia, čo sa týka toho, že keď už nastanú nejaké zmeny, tak kedy je to ešte v poriadku, kedy sa to počíta za dobre teda, tak starnem, tak nejaké hormonálne veci sa tam dejú, hlavne čo sa týka perimenopauzy, menopauzy. Ale čo už je napríklad na doktora, čo už nie je bežné, čo už je naozaj že veľa, že dobre, tak choď radšej tomu doktorovi, lebo už to nie je normálne. A zároveň nezabúdame ani na mužov, lebo tam rozoberáme vlastne andropauzu, čo je vlastne ich taký hormonálny kolotoč, prečo sa deje, ako sa to deje, kedy sa to deje, možno ako s ním komunikovať, ako sa nehambiť prísť za odborníkom, keď je nejaký problém. Spomenula si andropauzu. Vedela by si v skratke vysvetliť, o čo ide? Pretože verím, že veľa našich divákov nebude poznať túto tému, zatiaľ čo perimenopauza niečo, o čom veľa píšeme. Je to v podstate tiež nejaký hormonálny výkyv u chlapov, ktorý nastáva v určitom veku, každý to má tiež teda inak a tiež sú s tým spojené nejaké veci ako úbytok energie a rôzne chlapské veci, o ktorých bude rozprávať asi skôr pani doktorka. Takže tento podcast je určite venovaný ženám aj mužom. Zároveň tam predstavujeme náš nový výživový doplnok Menovit Balance, ktorý je práve určený na túto problematiku. A pani doktorka bude o ňom rozprávať, budeme sa baviť, aké sú tam zložky, na čom nám môže nejak napomôcť, podobne. Už niekoľkokrát sme spomenuli aj výživové doplnky a to nás úzko spája s vitamínami. Natočili ste epizódu aj o tom, ako funguje správne vstrebávanie vitamínov. V akom duchu sa môže niesla táto časť? Toto je zase ako... Je to taký uvoľnenejší diel, zároveň je to edukatívny diel. Presne tak, ako som hovorila, že by sme to chceli dostať odborné veci tou ľudskou rečou tým ľuďom. Je to s Jankou Trebulovou, našou výživovou poradkyňou, ktorá vie naozaj pekne rozprávať. A je to vlastne ako keby taký ťahák pre ľudí, čo sa týka vstrebávania vitamínov, lebo my vlastne častokrát máme ten pocit, že ráno sa zobudím, zapijem hrst všetkých možných vitamínov naraz a to sa mi všetko strebe. Ale vlastne ono to tak úplne nefunguje. Niečo sa musí vstrebať s tukmi, niečo sa musí vstrebať s vodou. Zároveň tam vysvetľuje aj s čím vôbec nekonzumovať vitamíny, že nezapíjať s kávou, s čajom a podobné zaujímavé veci. Je to aj taký, by som povedala, taký ťahák pre ľudí, aby vedeli, kedy, aký vitamín v danú časť dňa proste užiť, aby to malo pre nich ten najlepší užitok pre telo. O tomto podľa mňa veľa ľudí len netuší, že tie vitamíny nemôžem stať iba naraz s rannou kávou a pokračuje ten deň. No ale vy teda okrem takýchto, že medicínskych a zdravotných tém, pozerám sa na vašu 7. epizódu, ktorá bola, že úplne iná odroda, je úplne iná šálka kávy a tá sa volala U nás v Norsku. O čom bola táto časť? Táto časť, ja musím povedať, že to moderoval to môj kolega, ja som to počula teda už a mňa to veľmi bavilo. Veľmi ma to bavilo, pretože rozpráva tam PR špecialista Jan Řepa a náš marketingový riaditeľ Pavel Tácha, ktorý je vlastne v našej firme úplne najdlhšie. Ten normálne začínal úplne, ja neviem, či ešte snad nie aj v sklade. On jednoducho naozaj tú firmu pozná úplne až úplne do špiku kosti. A rozprávajú tam chalani, lebo však kolegovia moji chalani rozprávajú o tom, že ako to vlastne v Norsku funguje. Niekoľkokrát tam už boli, ja neviem, Pavel tam bol možno 10-krát. Rozprávajú o tom, že my tam vlastne máme dodávateľov, respektíve firmu Pharmatech, ktorá nám tieto vitamíny vyrába. Áno. Rozprávajú o tom, ako to tam funguje, prečo máme ich, potom rozprávajú o tom, že aký olej my vlastne máme a od koho ho odoberáme a prečo. To bolo pre mňa tiež veľmi zaujímavé, lebo som úplne nevedela, ako vtedy na Nordlax prišli, ale veľmi ma to prekvapilo. A potom vlastne rozprávajú ešte o tom, ako vieš, teraz stále sú také tie, ako to povedať, také fámy bežia, že lososy s fariem a
a na antibiotikách a na steroidoch a neviem na čom. Áno. A toto je taká veľká ako keby téma, lebo veľa hejterov máme v tejto oblasti, čo sa týka týchto lososov a oni to tam konečne ako keby odkrývajú, ako to naozaj je tam, pretože tam vlastne chodili tam, bolo im to tam vysvetľované, všetko to videli a bolo to aj pre mňa veľmi zaujímavé, že lebo vlastne aj Pavel, keď to tak môžem povedať, tak on je akože vášnivý rybár, má rád ryby, či už ich chytá, alebo ich má rád na tanieri. Ale aj je vidieť, ako to rozpráva s takým akože zápalom a nechcem úplne prezrádzať, čo všetko tam bude, ale táto epizóda si myslím, že je základ pre niekoho, kto chce alebo konzumuje naše kapsule Omega Marine Premium. Opäť sa mi páči, že ste dokázali spojiť taký lifestyle s niečím reálne hodnotným a prínosným pre toho diváka. A možno, že práve aj tento product placement tam bol tak skvelo urobený, že divák reálne pozerá, počúva o tom Norsku, ako to reálne funguje a potom sa to pretaví do toho vášho produktu. Super. A keď sa ďalej pozrieme, máte tu podcast aj so správcom nadácie Kvapka nádeje, Michal Kaľavský. O čom ste sa bavili v tomto podcaste? Znova možno trošku vážnejšia nôta. Sa to premostilo. No, my s Michalom až tak úplne vážni nevieme byť spolu, lebo on je dosť taký akože srandista. Ale pre mňa to bol podcast, kde som sa už cítila trošku uvoľnenie, aj ako moderátorka, takže s ním sa dá aj zasmiať. My sa už poznáme nejakú dobu a ja to tam vlastne aj hovorím, že Kvapka nádeje je pre mňa taká srdcová záležitosť, lebo bola to moja prvá takáto veľká spolupráca. Ešte k tomu pomáhať deťom je niečo, čo chytí za srdce asi skoro každého, obzvlášť ak si matka. A chcela by som povedať, že v tomto podcaste nám ide hlavne o to, aby sme predstavili tú Kvapku nádeje. Tu nejde úplne o nás, hej. Tu ide o to, aby sme predstavili Kvapku nádeje ako takú a dali im tiež možnosť a priestor sa nejako zviditeľniť, lebo tá problematika tam je podľa mňa veľmi veľká. Zároveň si myslím, že ak si to človek pozrie, tak zistí, že v podstate skoro hoci kto môže pomôcť. Hej? Napríklad sme tam robili v tomto podcaste, oni majú kampaň, volá sa to Máte slinu. A to je vlastne o tom, že ty sa môžeš zaregistrovať do Národného registra darcov krvotvorných buniek, čo ťa k ničomu nezavezuje. Môžeš tam ale len byť, lebo je to naozaj potrebné, aby tých ľudí tam bolo čo najviac. A na to, aby si tam sa zaregistroval, tak nie je potrebné, aby si šiel na nejakú krv alebo niečo. Ano. Dostaneš pošlú ti také pluvátko, ktoré aj na ich náklady ty odošleš naspäť a oni už z toho proste vedia z nejakých predispozícií tie tam jednoducho zaradia. Ide o to, že chceli sme zviditeľniť túto kampaň aj, aby sa ľudia mohli zaregistrovať. Zároveň sme tam rozprávali o nejakej našej spolupráci a chceli sme aj trošku navnadiť proste tých ľudí a tie firmy, aby sa možno tiež posnažili trošku tej Kvapke pomôcť, alebo akejkoľvek nadácie, áno, ale tým, že toto je naša spolupráca a moja taká srdcovka, tak som určite potrebovala ich tam mať. A je teda pravda, že môže pomôcť každý Kvapke nádeje? No takto, je to tam, myslím, od 18 do 60 rokov môžeš byť v tomto registri. Plus naposledy sa do ňoho môžeš zaregistrovať, myslím, do 45. roku života. Takže úplne každý deň, samozrejme dá sa aj finančne. Áno, ale to väčšinou by som skôr apelovala na firmy, čo sa týka tých financií. Čiže je tých spôsobov viacej. Je tých spôsobov viacej, rozprávame tam o tom a je to taký práve, že ty hovoríš, že vážnejšia téma, ale pre mňa to bol najviac asi uvoľnený podcast. Tak no toto ma úplne prekvapuje, to je super. Lebo vieš, toto je aj presne téma, o ktorej ty nemôžeš len sa vážne rozprávať, lebo budeš plakať furt. Budeš sa tam rozprávať o onkologicky chorých deťoch a o psychiatricky chorých deťoch. Proste musíš mať určitý nadhľad, lebo bol by to, vieš. Jasné. A takže skvelá práca z tvojej strany. Tým pádom, že si ako moderátorka dokázala istým spôsobom pretočiť ten podcast na niečo uvoľnené. Ale vieš, on Michal ti s tým pomôže. Keď máš na druhej strane toho človeka, čo ti s tým pomôže, tak si myslím, že to ide, že je to dobré. No. A keď sa teda pozeráme na vašu úplne že poslednú epizódu, ktorá bola aktuálne natočená, tak hovoríme o pani doktorke Plšekovej a bavili si sa o starnutí. Áno, znovu som si pozvala pani doktorku Plšekovú. Ja si myslím, že tam nebola ani naposledy, pretože
ak budeme chcieť predstavovať nejaký nový produkt alebo budeme sa chcieť baviť o nejakých zložkách, tak ona je tá, ktorá o tom vie rozprávať zrozumiteľne a ľudsky. Mhm. Takže s ňou by sme sa mohli baviť o viacerých témach. Každopádne to starnutie si myslím, že je veľmi dôležité ľuďom povedať, ako môžete starnúť v podstate ako keby s gráciou. Hej, že nemusí to starnutie vždycky znamenať, že neviem, budeš chorý, nebudeš môcť poriadne chodiť, všetko ťa bude boleť, budeš nevrlý, chcela som povedať iné slovo. A v tomto dieli taktiež rozoberáme, že ako dôležitá je svalová hmota pre každého, ale obzvlášť pre tých starnúcich ľudí. Že, je tam toho viac. Myslím si, že sa v tom nájde veľa našich zákazníkov, naša cieľová skupina, čo sú väčšinou tí starší ľudia. Takže toto ich bude určite zaujímať. A tým pádom ty si spomenula vašu cieľku starších ľudí, ale ak sa ťa spýtam, že pre koho je podcast určený, verím, že tá škála je naozaj široká. Tak presne. Tak možno, že dokonca tí starší nás počúvať nebudú, lebo nie sú na tie podcasty zvyknuté, vieš. Zároveň ja aj viem, alebo vieš, že koľkokrát, keď sa predstavím, že pracujem v Naturomede a podobne, nie veľa ľudí to pozná, lebo veľakrát nás ľudia poznajú práve podľa produktov, že dobre, tak poznám Vita Solaris, tak poznám Omega Marine, tak poznám, ja neviem, Ženšen, Promen a rôzne produkty, čo máme. Ale týmto podcastom si myslím, že si otvárame dvere trošku dôveru k tým zákazníkom a k obyčajným ľuďom a možno to bude užitočné práve tomu mladšiemu publiku. Určite. Možno ste práve vytvorili ten most tej generácie. Že ak tie podcasty sú a veľakrát aj pre mladých ľudí, tak práve toto je dôvod. Super, ja mám na teba úplne, že poslednú otázku. Veľakrát si povedala, že si niektorý z týchto podcastov moderovala, zase niektorí moderovali tvoji kolegovia, tak toto nám ešte úplne objasni, aby nám to bolo jasné, kto podcasty moderuje a kto ich moderovať bude. Vieš čo, prvé podcasty natáčali sa v Čechách a tieto moderoval môj kolega Michal Horejší. Potom sme sa, vlastne my sme, to už akože dávno to bolo rozhodnuté, ale išli sme teda robiť podcasty tu aj na Slovensku. Tam bolo viac menej jasné, že to budem robiť ja, pretože ja pôsobím ako PR špecialista pre Naturamed, hlavne pre to Slovensko. Áno. A asi keby som s tým mala problém, tak samozrejme si asi zoberieme nejakú moderátorku, ale hovorila som si, že vystúpim zo svojej komfortnej zóny, pôjdem to skúsiť a takže vlastne som tým chcela povedať, že prvé 4 podcasty mal teda Michal, české, tieto slovenské mám teraz ja, ale ak budeme pokračovať v podcaste, čo verím, že budeme, tak budem moderovať aj tie české ja. Tým, že ovládaš oba jazyky, tak verím, že... Aha, to si vedela? Aha, to som, možno sme to počuli. Dobre, no. Tak uvidíme, no. Lebo vieš, ja už mám také, že mi ľudia hovoria, že na Slovensku, keď rozprávam po slovensky, tak mám český prízvuk a keď rozprávam česky, tak mám asi slovenský a ja už mám pocit, že ja už neviem poriadne ani česky, ani slovensky. Vieš čo, tie priezviska si tak krásne vyslovovala, že to by som nezvládala tie české, takže asi si nám dala taký háčik, že asi budeš vedieť aj česky. Výborne, tak ja ti veľmi pekne ďakujem a verím, že veľa z divákov sme teraz nám nadeli. Ja by som chcela ešte povedať možno to, že nám by sa veľmi páčilo, ak sa bude teda podcast páčiť ľuďom, tak aby s ním nejak interagovali, aby nám dávali komentáre, aby nám proste napísali témy, ktoré by ich zaujímali a ktoré by sme napríklad mohli rozobrať. Alebo ak by ho divákov zaujímala nejaká naša spolupráca. Nechajte sa nasmerovať teda tými divákmi. Robíte to pre nich konec koncov. Určite. Super. Ďakujem veľmi pekne. Ja ďakujem.